prenasledovaná susedom. Budem hádať, robíš na čas a skôr ako o 10:00 neprídeš. Je mi to ľúto, viem, že som ti slúbila to pozvanie na večeru, no mám veľa práce. Na stole v kuchyni som ti nechala čínu. A ako bolo v škole? Dnes bolo úžasne. Učiteľovi sa veľmi páčili tie fotky, čo som spravila v meste. O, áno, sú skvelé. Áno, vraj by som ich mala poslať na výstavu do Paríža. Super! Pôjdeme tam. Ty a ja? Áno, pôjdeme na výstavu, zhrabneme cenu a precestujeme Európu. Dobre, som za. Teraz už len vyhrať v lotérii, aby sme si to mohli dovoliť. Hej, a vybrala si dnes poštu? No a prečo sa tam teda nejdeš pozrieť? Nie, ty si mi kúpila tú šošovku. Bola príšerne drahá. Nechaj rozhodnúť mňa, čo je drahé a čo nie. Tak bež. Nie! Otvor dvere! Nie! Otvor! Mami! O môj Bože, Jody! Volám 911! I hneď choď preč z môjho bytu! Nechaj ma! Choď preč! Jody! Nie, mami! Moja dcéra bola napadnutá. 52822. Loma Verde Avenue, apartman 18 West Hollywood. O môj Bože! Pošlite tam niekoho! Jody, nie! Nie, prestaň! Choď od nej preč! O Bože! Nie! O 3 mesiace neskôr. Predané. Dobre. Tieto sú posledné. Neviem sa dočkať, keď ti ukážem posteľné návliečky. Poď. Dúfam, že som vybalila všetko, aby sme si mohli dať ráno raňajky. Ráno musím vstávať o 4:00, aby som bola na 6:00 v nemocnici, takže si idem ľahnúť. Dobrú noc, Zlatko. Zavrala si zadná dvere? Áno. A čo okná? Áno, Zlatko. Hej, toto miesto bude naozaj skvelé. Netuším, ako to budeme splácať, ale nevadí. Nejako to iste zvládneme. Leto si riadne užijeme a na jeseň nastúpiš na novú úžasnú školu, kde si nájdeš nových priateľov. Zlatko, polícia zastrelila toho hrozného muža. Už ti nikdy neublíži. Táto štvrť je bezpečná. Budeme tu obe šťastné. Dobrú noc. Neponocuj dlho. Mami? Mami, vstaň! Čo sa deje? Počula si to? Je to len vietor, Zlatko. Nie, niekto je pri dverách. Uvedomuješ si, koľko je hodín? Daj ten nôž preč.
Vidíš? Niet sa čoho báť. Prosím, môžeš spať v mojej izbe. Iste, zlatko. Naštartuj! Dobre? Áno! Tak čo myslíš? Fakt, či to dobré? Hej, pridaj ešte trochu plynu. Dobre. Neď. Ešte viac? Ani neviem. Áno! Ešte! Ja by som to už nechal. Teraz to ide ako má. Tak čo? No? Súhlasíš? Dobre, skvelé, skvelé. Ide ako hodinky. Ešte pridaj, pridaj. Pridaj mu, pridaj ešte trochu. Debil. Dobre, môžeš to vypnúť. Hej, si maké! Zložíš mi kilo? Nick. Dori ti. Pani Millerová. Viem, čo chcete povedať, ale dnes som už skončil. To nie je o dnešku, ale o zajtrajšku a budúcom mesiaci. Vidíš, že pracujem z domu, takže musím byť schopná telefonovať so svojimi klientmi a musím ich počuť. Tak prepáčte, stačí, len som robil láskavosť známemu. Láskavosť? Spravil si z garáže autodielňu. To nie je pravda. No tak, Nick. Teta Líza, pokoj, to nie je problém. Vidíš toto miesto? Žartuješ? Uvedomuješ si, že znehodnocuješ túto nehnuteľnosť a jej okolie? To je jedna z mála nehnuteľností, v ktorej ešte nemáte namočené prsty, pani Millerová. Naozaj? Áno. Dnes som bola slušná. Na budúce zavolám políciu. Pokojne ich zavolajte, už teraz sa trasiem. Ako by vám to všetko patrilo? Je to blázinec. Súhlasím. Ahoj, ako sa máš? Fajn. To rada počujem. Kristen, idem. Hej! Haló? Haló? Som Liza Millerová, bývam cez ulicu. Chcem vás privítať v našom susedstve.
Zdravím, som Jody. Ahoj, Jody. Za pár koláčikov. Ďakujem. Máš doma rodičov? Rada by som ich pozdravila. Bývam tu s mamou. Je v práci. Tak jej povedz, že som tu bola. Dobre? Si v poriadku? Zlatko, čo sa deje? Niekto mi ukradol foťák. Čože? Myslíš to vážne? Tu je to bezpečné. Nikdy sme tu nemali vlámania. Ospravedlňujem sa, som len vystrašená. Neospravedlňuj sa. A nechceš ísť radšej ku mne? Môžeš ostať, kým sa mama nevráti. Nie, je to od vás veľmi milé. Budem v poriadku. Počuj, čo keby ste s mamou prišli zajtra ku mne? Dáme si s neterou Kristen obed. Bude sa ti páčiť. Dobre, spýtam sa mami. Fajn. Dajte mi vedieť. Tu je moje číslo, dobre? Ďakujem. Určite si ho niekam nezaložila? Pozri sa. Mami, hľadala som všade. Mali by sme zavolať políciu. Prezrime to tu ešte raz. A ak ho nenájdeme, kúpim ti nový. Mami, nechcem, aby si míňala peniaze. Môžem si to dovoliť. Nie, nemôžeš. Stále hovoríš, aké je drahé tu žiť. Hovorím ti, niekto sem prišiel cez záhradu. Bývame tu iba 2 dni a ty hovoríš, že nás vykradli? Áno, a chcem to nahlásiť. Najskôr prehľadáme dom. Dobre? Ozaj, o koľkej sme pozvané na obed? Kde ste bývali predtým, než ste prišli sem? V Hollywoode. Ja milujem Hollywood. Prečo ste odišli? Nie! Žili sme v byte, no a potrebovali sme priestor. Mm-hmm. No a ty, Kristen, žiješ velej? Nie, žijem tu. Myslela som si, že si prišla navštíviť Lízu. Toto je môj domov. Moji rodičia umreli. Mama jej umrela minulý rok. Ospravedlňujem sa. Spýtala som sa Kristen, či by nechcela prísť bývať ku mne a som šťastná, že súhlasila. O, vieš čo? Budúci víkend by si mala vziať Jody so sebou. To je skvelé, bude sa ti to páčiť. Čo? Náš kostol bude organizovať Angel's Crest. Skvelá zábava, turistika, volejbal a ostatné super veci. Áno, autobus príde v sobotu ráno. Dobre, ja porozmýšľam. Mala by si ísť, znie to ozaj fajn. Mami, veď porozmýšľam. Dobre. A je to tu zas. Hovorila si s jeho rodičmi? Žije sám s otcom, ale ten podniká v Dubaji v ropnom biznise. To stačilo. Prepáč mi to, Andrea. Čo robíš, teta? Volám políciu. Zdravím. To ja som telefonovala. Liza Millerová. Ja som Willand. Dobrý deň. Ty si Nick? Áno. Dobre, Nick, nechcel by si to stíšiť. Nechcem nikoho obťažovať, len opravujem kamošové auto. Stále nám nepríjemňuje život. Stále. Prosím, odstúpte ďalej. Ten chalan mi ukradol foťák. Bol jediný človek v okolí, keď mi zmizol. Opravoval tam auto. Ale ja nepôjdem udávať každého suseda, pretože je možno podozrivý. On jediný mi ho mohol vziať. Musíš ho udať. Som si istá. Prosím. Dobre. Prosím. Synak, upokoj sa. Zaplatíš pokutu, dobre? A nech sa to už viac neopakuje, lebo pôjdeš do väzenia, jasné? Áno, áno, dobre už. Prepáčte, stojte, prosím. Stojte, prosím vás, nechoďte tam. Chcela som s vami hovoriť o tom, čo sa stalo v našom dome. Žijeme oproti a... Takže ti niekto ukradol fotky? Poďte, prosím. Vyšla som von spraviť nejaké fotky.
Medzi tým zazvonil telefón, položila som ho a išla dnu zdvihnúť. Keď som sa vrátila, bol preč. Aká to bola značka? DSLR so zoomom 75x300. Podobný ako leží tam. Čo? Dôstojník, prepáčte, že sme otravovali. Bez problémov, dúfam, že bude fungovať. Ďakujem. Majte sa. To bolo dosť trápne. Mami, ja som prešla celú záhradu, hľadala som všade. Prisahám, nebol tam. No tak čo sa stalo? Myslím, že Nick ho ukradol a vrátil späť. Ale prečo by to urobil? Zlatko, máme nový dom. Toto je nová štvrť. Ty sa stále zotavuješ. Chvíľu potrvá, kým sa prenesieš cez to, čo sa ti stalo v starom byte. Ja ho vidím. V tvojich snoch? V mojej hlave. Vždy, keď idem do tmavej miestnosti, či otváram dvere, je to, ako by tam mal byť. Ale nie je. Nemala som robiť tak neskoro. To nehovor. Nie som tvoja mama. Mala som ťa ochrániť. Mala som tam byť. Musím ísť niečo nakúpiť. Nechceš ísť so mnou? Radšej skontrolujem foťák. Dobre, moja. Neznáme číslo. Haló? Haló? S kým to hovorím? To je Nick. Kto je tam? Viem to dokázať. Čo dokázať? Že mi Nick ukradol foťák. Keď som mala hovor a Linka bola hluchá, skontrolovala som záznamy. Počkaj. O Bože, je pri dverách. Nemusíš otvoriť. Chceš, aby som prišla domov? Prídem, ak to chceš. A vlastne už som na ceste. O takých 10 minút som doma. Nie, nemusíš. Ja len zistím, čo chce. Jody, mami, neboj sa, budem v poriadku. Volala si mi? Volala si? Prečo si mi ukradol foťák? Pretože si ma fotila bez môjho súhlasu. Odkiaľ si mal naše číslo? Internet. Zoznam. Zavolal si k nám, počkal, kým vojdem dnu, preskočil si plot a ukradol mi foťák? Správne. Si dobrá. Vrátil si mi ho späť, nech vyzerám ako idiot? Nie. Ja som nechcela, aby si vyzerala ako idiot, ale ak sa tak stalo, považujem to za bonus. Poviem polícii, čo si spravil. Wow! Najskôr Líza, teraz ty. Tak choď a zavolaj na políciu. A ja im ukážem fotky, kde som takmer celkom nahý. Áno, stiahol som si tvoje fotky do môjho počítača. Keď som na nich, ja ukážem aj ostatným susedom, ako si ich nafotila. Tedovú ženu, cez ulicu. Je právnička, poteší sa im. Tak, aj napriek tomu, máš chuť volať? Áno, mám. Som Nick. Ahoj. Dobre, takže utorok. Áno. Užijeme si veľa zábavy. Áno. Ahoj. O 11. Dohodnuté. Budem tam. Tak som aj. Dovi. Ahoj, mami. Zlatko, čo porábaš? Testujem nové filtre. Fajn. V nemocnici končím tak do hodiny. Si si istá, že je všetko v poriadku? Áno, všetko je fajn, mami. Hoci kedy zavolaj. Jasné. Ahoj. Ahoj. Mm.
som videla vo vašom dome. Čože? Niekoho som videla, aspoň si to myslím. Tu dole. Počkaj, počkaj, ty sleduješ môj len dom? Som fotila zábery z ulice a zahliadla som vás v spálni a potom som dole zbadala niekoho tieň. Myslíš to vážne? Áno, poďte k nám a zavoláme políciu. Nie, vydrž, vydrž. Daj mi sekundu. Moment, Líza, nie! Ty si tým úplne istá? Áno. Bol to tieň postavy. Muž? Žena? Nie som si istá. Počkaj, skontrolujem garáž. Nikto tu nie je. Si si istá? Som si istá. Teda, aspoň si myslím. Poďme odtiaľto von. Skontrolujem poschodie. Zavolám políciu. Nie, nie, nie. Počkaj minútku. Nikto tu nie je. Oh, pozri sa sem. Videla si toto? Musela som prejsť popri tom. Možno. Iste si videla len to. Prepáčte, že som otravovala. Nie, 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 Zlatko, v poriadku. Veľmi si vážim tvoju starostlivosť. Decká. Čau, Kristen. Ahoj. Ahoj, Jody, ako sa máš? Dobre. A ty ako? Fajn, bolo to zábavné. Na budúce, keď sa bude niečo organizovať, musíš ísť s nami tiež. Tak, už som späť. Bola tam impro show, totálne hysterické. Ten chalan hovoril úplne monotónne, ako by spal a celé hovoril partnerovi. Ústa sa mu nezavreli. Teta Líza, si hore?
Ležali na vozíku a predvádzali pôrod, oblečený v ženských šatách. Bolo to vtipné. Jody? Jody? Kam si išla? O Bože! Ste hore? Nechoď sem! O Bože! Teta Líza, čo je? 911. Nie, čo sa je stalo? Ja potrebujem záchranku. 8672. Vy ako Lina v Santa Clarite. Záchranku, prosím, nedýcha. Potrebujeme záchranku hneď teraz, rýchlo. Rozumiem, posielam. Detektív, ja som niečo večer videla a mali by ste o tom vedieť. Prišla som rýchlo, ako sa dalo. Si v poriadku? Tak som sa o teba bála. Zdravím, detektív Franklin. A Andrea Ellenová. Teším. Jodina matka. Čo si vravila? Videla som niekoho v dome. Myslím si, že to bol zlodej. V akom čase? Okolo 10:00. Bývam oproti cez ulicu. Bola som v izbe a fotila našu štvrť. Zbadala som Lízu v hornom okne a potom som videla tieň v okne na prízemí. Fotila si v noci domy susedov, je to tak? Áno, je to nelegálne. Je to rušenie súkromia. Na budúce, ak budeš chcieť opäť fotiť, vypýtaj si povolenie. Ale k téme, je okno, v ktorom si niečo videla zatvorené? Videla som tieň. Siluetu. Ale to už bola noc. No, videla som. A odfotila si ten tieň? Žiaľ nie. Dobre, Jody, tak keď si zbadala tú záhadnú osobu, čo si urobila? Bežala som oproti a zazvonila na zvonček. S Lízou sme prešli okolie, no nikoho sme nenašli. Prečo ste nevolali políciu? Lebo Líza to nechcela. Nebála sa tak ako ja. Ja som sa jej snažila dovolať aj ráno, ale nikto mi nedvíhal. A preto som čakala na Kristen, kým príde domov. Sledovala som dom, no Líza nevyšla. Ďakujem, spomeniem to hlásení. Myslím si, že to spravil Nick. Hovoríme o tom istom Nickovi, ktorý vedie autodielňu v dome a bez povolenia? Áno. Líza zavolala na neho políciu a Nick sa za to veľmi nahneval. Ak by mal niekto dôvod zabiť ju, tak on. Pôjdem za ním. Budeme sa tu rozprávať s každým. A detektív, čo myslíte, že sa stalo? O tom ešte nemáme predstavu. Nevidieť žiadne náznaky násilného vniknutia. Nič tu nezmizlo, takže zatiaľ to vyzerá, že sa pošmykla a spadla. Žartujete však? Aj prestaň. Keď ľudia z forenzného robia analýzu, budeme mať predstavu, čo sa stalo. O Bože, Kristen, je mi to ľúto. Poď sem. Mohla by som ostať u vás aspoň na pár dní? Iste. Ostaň tak dlho, ako len budeš potrebovať. OK? Som detektív z oddelenia vražd. Bývate tu? Áno. Vypočúvame tu viacerých ľudí. Nebude vám vadiť, ak vám dám pár otázok? No, áno, áno, iste. Poďte dnou. Nech sa páči. Zajtra nepôjdem do práce. Budem tu s vami celý deň. Ďakujem vám. Skúsi trochu oddychnúť. Chcem s ňou hovoriť. Jody, nechaj ju tak. Ale mami, hovorím ti, niekto bol v noci v ich dome. Buď tichšie. Teraz to nepotrebuje počuť. Aj tak dosť trpí. No a prečo si vlastne obvinila toho chlapca oproti z ulice? A čo, ak to urobil? Tak potom polícia nájde dôkazy a usvedčí ho. Sľúb mi, že ich necháš robiť si svoju prácu. Nemôžem uveriť, čo si im povedala. Nechcela som ťa dostať do rozpakov, nie mami. Nie som v rozpakoch. Zabudni na fakt, že ja som tá, kto našiel Lízu na zemi v jej kúpeľni. Netušila som, že sa mám strachovať o teba. Je mi to ľúto. Nechaj ma tak.
Musím s tebou hovoriť. Čo tu robíš? Počula som vás s mamou. Niekoho si videla v dome v noci? Nemala som nič hovoriť. Potrebujem vedieť, čo si videla. Kristen, mama má pravdu. Máš toho dosť. Nepotrebuješ sa zaťažovať aj týmto. A bol to iba tieň. Takže si nevidela tvár? Ja som nevidela poriadne. A aj tieň len na sekundu. No mám pravdu, že ju niekto zabil. Chcem zistiť, kto to bol, ty nie? Áno, ale kto by ju chcel zabiť? Myslím, že to bol Nick. Jody, no tak. Líza úplne prekazila jeho biznis. Nick sa veľmi hneval, videli sme ale to. Ale Nick by ju nezabil. Asi to bola nehoda. Ako povedali. Ja len... neviem sa s tým zmieriť. Polícia by ho mala... ja neviem aspoň ho sledovať. Ďakujem. Za čo? Že chceš pomôcť. Idem späť do postele. Tak čo si myslíš? Áno, sú v dobrom stave. Odkiaľ ich mám? Ukradol som ich, čo sú to za otázky? Rob si čo chceš, rozstav ich, predaj na čiernom trhu. Dobre, teraz idem. Tak ako? Ahoj, Nick. Ako žiješ? Dobre, a ty? Ďakujem, ujde. Mm-hmm. Preukaz, prosím. Ja som ho zabudla. Otočte sa. No tak, otočte sa. Dobre, poďte do. Ako sa darí autodielni? No, veď preto som tu. Vyzerá, že budem musieť zatvoriť. Tadiaľto, Nicky. Ukáž to. Ďaká. Super. Dám si to sem. Niekto ťa tu zháňa. Hej, hej, poď sem. Hej, hej, hej. Hej, ja, hej, neublížim ti. Som tvoj sused, dobre?
prečo ma tu sleduješ? Nesledujem ťa. Chodím sem často. Aha, jasné. Čo sa to tu deje? Čo si myslíš, že sa tu deje? Povedz to. Predávaš tu šperky. Počkaj, čo myslíš? Líza, ukradol si jej šperky a predávaš ich. Hej, ja som ich neukradol. Videla som niekoho v dome v tú noc. O Bože. Bol si nahnevaný, lebo ti prekazila biznis, tak si sa rozhodol pomstiť. Si ako ten Poliš. Prečo sa so mnou takto rozprávaš? Zabil si ju. Potom si ukradol jej šperky a teraz ich chceš predať. Ja som ju zabil? Tak počúvaj, nie len, že si úplne mimo, ale ešte si aj veľmi nepríjemná. Nepríjemná? Ano si, ale to je v pohode, lebo som sa do teba buchol. Čo, prosím? Čo si vravel? Počula si. Vieš čo? Zatvorenie mojej dielne je tá najlepšia vec, čo sa mi stala. Dostal som prácu. Budem chodiť po okolí opravovať autá. Veľmi sa už teším. Predal som náradie mužovi, čo tu pracuje. Ale ak chceš uveriť tomu, že som ju zabil, nech sa páči. A teraz čo? Budeš tu celú noc? Dobre. Skontrolujú ťa. Čo mám robiť? Hej, Borelli, kontrola. Tak poď. Mala by si ísť. Je mi ľúto, Kristan. Teta bola zavraždená. A teraz s tvojím súhlasom potrebujem prebrať výsledky pitvy. Dobre. Ako môžeme vidieť, úder na jej lebku bol dosť silný. Pre ženu jej výšky, keď padá zhruba 1 meter a narazí na roh vane v takomto úle, nie je možné, aby jej lebka bola rozdrvená tak veľmi. Logika nám vraví, že nemohlo ísť o pošmyknutie a pád. Niekto ju musel udrieť ohromnou silou zozadu do hlavy. Jedna možnosť je, že tulák vnikol do jej domu cez nezamknuté dvere. Líza ho prekvapila, zabil ju, spanikáril a utiekol bez toho, aby niečo ukradol. Alebo bola zavraždená z iného dôvodu. Vieš, hovorili sme s ľuďmi z kostola, kde si sa nachádzala v čase vraždy. Ja som podozrivá? Tvoja teta dosť zbohatla v realitnej kancelárii Južná Kalifornia. A ty si jediný dedič jej majetku. Takže zdedíš asi 4 milióny dolárov. Milovala som ju ako matku. Neboj sa, preverili sme tvoje alibi. Viacero ľudí z kostola potvrdilo tvoju účasť na víkendovej cirkevnej akcii. Neverím tomu. Máte už tušenie, kto to bol? Zatiaľ nie. Hovorili sme s každým z tejto štvrte, kontaktovali sme jej priateľov, volali sme do práce. Nikto na ňu nepovedal krivé slovo. A čo chalan zo susedstva? Nick Tompkin. On tvrdí, že bol celú noc sám doma, ale nemá na to svedkov. Takže nemá alibi. Bol vážne nahnevaný na moju tetu. Však, Jody. Ja o tom neviem. No, povedala si mi iné. Má pravdu, Jody. Povedala si, teraz citujem, Liza na neho zavolala policajtov. Nick bol na ňu nahnevaný. Ak by ju chcel niekto zo susedstva zabiť, bol by to on. Ja si nemyslím, že by niečo také urobil. Už si to nemyslím. Takže meníš svoj názor? Áno. No ale prečo?
Mám taký pocit. Tak pocit? Dobre, to je zvláštne. Ale nezatknete ho kvôli tomu, čo som povedala však? Nikoho nezatkneme, kým nemáme dosť dôkazov. Neboj sa, Kristen. Neskončili sme. My toho vraha dostaneme. Áno, počúvaj. Potrebujem príkaz na prehliadku. Meno je Nick Tompkin. Adresa 1... Ahoj. Môžem ti niečo ukázať? Iste. Čo si myslíš, o čom hovoria? Viem presne, o čom hovoria. Ted so mnou koketoval a tete sa to nepáčilo. Judy so mnou flirtovalo dosť starších. Ak by mali zatknúť každého, kto sa pokúsil so mnou vyspať, bolo by treba väčšie väznice. Áno, ale pozri. Vyzerá poriadne nahnevaná. Judy, zastav sa. Prečo? Len preto, že sa niekto poháda s mojou tetou, nerobí to z neho vraha. Čo je to s tebou? Dobre, tak kto to potom ja robil? Ja neviem. Snažím sa preniesť cez to, že je mŕtva. A potom mi policajt povie, že ju zavraždili a že som podozrivá. A potom ty podozrívaš každého zo susedstva. Možno si to bola ty. Judy, nemáš ju obťažovať. Nespravila nič zlé. Len... Kristen, prepáč mi. Vrátim sa naspäť domov. Si si istá? Môžeš tu zostať, koľko chceš. Dám vám vedieť, ak by som to tam nezvládala. Dobre. Ďakujem vám, pani Elenová. Čo som ti povedala? Mami, mohla by si sa pozrieť na toto a nie, povedať mi. Prosím, vieš, mami! Vieš, že týmto to len zhoršuješ. Počkaj, máme problém. Poliši už tušia, že to nebolo nehoda. Ale že ju zavraždili. Myslíš, že som vrah? Už nie. Ale policajti áno. Mal si to spraviť, aby to vyzeralo, že spadla sama. Presne to som spravil.
zasiahol si ju do hlavy pod zlým uhlom a prišli na to. Tak si to mala spraviť ty. Vieš, že ja by som to nedokázala. Tak sme sa nedohodli. Nie. Dohodli sme sa, že keď ju zabijem, dáš mi polovicu. Kde sú prachy? Len vydrž. Ešte to potrvá. Relaxuj. Relaxuj? Vážne? A povieš mi, ako zistia, čo sme spravili? Nie, nezistia. To už viac nehovor. Som unavený z tohto divadla. Každý deň sa venovať tej hlúpej práci. Myslíš si, že mne sa páči chodiť do kostola? Musíme byť normálni. Pozri, ako sa s ním rozpráva. Áno, áno, vyzerá byť kvôli niečomu rozrušený. Mám v pláne ísť za Tedom a ukázať mu tieto fotky. Dúfala som, že pôjdeš so mnou. Teraz? Začínam v novej práci. Jak si nepohnem, tak zmeškám. Ak to nedotiahneš do konca, tak to pokazíš. To dievča oproti nás sleduje. O čom to hovoríš? Dlhšiu dobu fotí celú našu štvrť. Pamätáš sa, ako si sa hádal s Tetou? Keď sa s ňou budeš takto rozprávať, Kristen si bude myslieť, že s ňou chceš spávať, Ted. Nie je to, ako si myslíš. Je to tak a to sa mi nepáči. Vedia. Drž sa od nej ďalej. Myslím to vážne. Jody mi ukázala fotky, ako sa hádaš s Lízou. Vyzeral si, ako by si jej chcel odtrhnúť hlavu. Jody ich iste ukáže aj polícii. A budú ti klásť otázky. Dobre, veď preto sme si vytvorili alibi. Áno, ja som šiel do kina, kúpil som si lístok. Potichu som sa vytratil z kina, zaparkoval som v okolí a nikto ma nevidel. To by bolo fungovalo, keby to vyzeralo ako nehoda. No je to vražda. Máš pravdu, posral som to. Zrejme prídu na to, že som to spravil. Nie, to viac nehovor. Pozri na mňa. Nedovolím, aby sa niečo stalo. Lebo mám plán. Poďme k Tedovi popoludní, keď sa vrátim z práce. Dobre. A potom môžeme ísť na večeru. Jasné, príď ku mne domov. Počkaj chvíľku. Pozval si ma na rande? No. A ty súhlasíš. Tu. Ah.
poriadku, poďme. No tak poď. Mami, môžeme sa porozprávať? Áno, iste. Myslím si, že Kristen a Ted zabili Lízu. O bože, najskôr Nick a teraz títo dvaja? Vážne. Dobre, ako si na to prišla? Čo ti toto pripomína? Ako by sa vybrali na prechádzku. Áno, sledovala som ich do lesa a musím ti povedať, že sú milenci. A majú aféru, mami. Videla si ich vo fyzickom kontakte? Nie, ale chytil ju za ruku a naklonil sa k nej. Potom boli za stromom, tak neviem, či sa boskávali alebo nie. Tak to nevieš, na 100%. Čo robí muž v lese s niekým, ako je ona? Zlatíčko. Mala by som to ukázať polícii. Nie, nemôžeš. Rušíš ich súkromie fotením. Pamätáš, čo ti povedal detektív Franklin? Ale s tieňom som mala pravdu, nie? Áno, mala si, ale teraz to preháňaš. Tie fotky nič nedokazujú. Čo ak sa mýliš? Čo ak zabili Lízu, Ted a Kristen? Bola zrejme napadnutá nejakým tulákom, tak ako povedal detektív. Si moja mama! Tak prečo ma nemôžeš podporiť a prečo mi neveríš? Pretože si označila troch zo štyroch našich susedov ako potenciálnych vrahov. To je už príliš. Ty naozaj nevidíš, čo robíš. Chceš niekoho obviniť len, aby si potrestala svojho útočníka. Mami, jediný, o koho sa bojím, je Nick. Polícia sa na neho pozerá ako na podozrivého číslo jeden a hlavne kvôli mne. No on to neurobil. Mali sme to spraviť skôr. Čas sa kráti. Dúfam, že nie. Dávaj si pozor. Blíži, zmizne odtiaľ. Bolo to fakt divné. Nemusíme sa s ním rozprávať? Nie. Fajn, lebo sa mi ozval otec a musím ísť po neho do LA. Hovoril som s ním včera, no nemyslel som si, že už príde. Ale keď sa vrátim, mohli by sme zájsť na kávu alebo niečo. Dobre. Zajtra chcem ísť na políciu. Ukázať im fotky a povedať úplne všetko. Poď tam so mnou. Prečo chceš, aby som tam šiel? Lebo... Neviem, ja si myslím, že by ti to mohlo pomôcť. Toto je ten dôvod? A aký iný dôvod si myslel? No, dúfal som, že so mnou skôr rada tráviš čas. Ja nechcem, aby ťa zatkli. To preto. Takže to robíš len zo súcitu, lebo si starostlivá? Niečo také. Nie pre iné? Nie. Si si istá? Nie, som si už istá ničím.
Nemáš chuť ísť do mojej izby? Nemal si ísť po oce? Ešte mám hodinu. Vlastne, aby som mala ísť domov. Mám ešte nejakú prácu. Tak... Poď. Kristen. Zdvihni. Ahoj, Kristen. Ahoj, Jody. Nevolá mne vhod? Nie. Mohla by si prísť ku mne, potrebujem sa s tebou porozprávať. Hneď teraz? Áno, je to dôležité. Tak, jasné, ja už idem. Budeš v pohode? Mhm. Takže sa ešte uvidíme. Áno. Odprevadím ťa. Uvidíme sa. Ahoj. Ahoj, poď ďalej. Jody, chcem sa ti ospravedlniť za ten dnešok. Rozumiem ti, si v ťažkom období. Premýšľala som nad Nikom. Asi máš pravdu. A v čom? Čo si povedala polícii? On fakt ťa tu nenávidel. Nie, to som nemala vravieť. Jody, ty rozumieš ľuďom. Vidíš veci cez foťák. Mýlila som sa v ňom. Tak, ako som povedala policajtom, zmenila som názor. Prečo si zmenila názor? A prečo ty svoj? Videla som vás boskávať sa. Vieš, Jody, sex zahmlí úsudok. Vážne? Ako? Veď vieš. Nie, ja neviem. Prečo mi to nevysvetlíš? Počkaj, chceš mi tým povedať, že si panna? Nie, nie som. Môj Bože, povedz mi niečo o ňom. Aký bol v tom? On bol cudzinec. To by som nepovedala. Javíš sa ako sladké a nevinné... Spravme dohodu. Poviem ti, s kým spávam. Ak mi povieš, s kým spávaš ty. Ja nespávam s nikým. Šetrím to pre manžela. Tak veľa šťastia. Ďakujem, že si prišla, Jody. Myslím si, že o nás vie. To je jedno. Nič na nás nemá. A ty si moje všetko. Zdravím. Som Jody. Bývam oproti. Je Nick doma? Áno. Poď ďalej. Som jeho otec, Eddie. Rada vás poznám. Nick, máš návštevu? Tak ty si to dievča, čo obvinilo môjho syna zo zabitia. No, práve... Tak vieš čo, mýliš sa. Mám najlepšie dieťa na svete. Kvôli tomu som prišla. Keď bol takýto, už vtedy máme pomáhal s domácimi prácami, s čistením podlahy. Každému, koho stretol, sa snažil pomôcť. Porozprávaj sa s jeho priateľmi. Dobre, Ocko, už to chápe. Ďakujem ti, ďakujem, vážim si to. Si super, fakt. Necítiš únavu? Nechceš sa vyspať, alebo... Nie, necítim. Si oddychnúť? Nie som unavený. Ahoj. Ahoj. Pripravená? Mhm. Tak poďme. A počkaj. Zabudol som. Mm.
Pán Tompkin, máme tu súdny príkaz na domovú prehliadku s dovolením. Hej. Prezrite zadnú časť. Čo je toto? Príkaz na prehliadku. Chodte hore. Domovú? Áno. Vieš to vysvetliť? Nikdy som to nevidel. Vyzerá to ako krv a ľudské vlasy. Zabalte to. Zoberieme to do labáku a urobíme expertízu. Hej, to tam musel niekto podstrčiť. Čože, vy ho zatýkate? Máme pre neho zo pár otázok. Bude o čom hovoriť. Nik, nič im nehovor, kým nezoženiem právnika. Nechaj si ústa zatvorené. Počkať, nie, detektív. Musím vám ukázať fotky, môžem? On to neurobil. Bola to Kristen, má románik so susedom Tedom. No to isté. Sledovala som ich do lesa. Myslím si, že potom, čo zabili Lízu, zakopali tyč, neskôr ju vykopali a nastrčili do Nikovej garáže. Jody, budem úprimný, dobre? Netuším, či ochraňuješ svojho priateľa, alebo máš jeden z tvojich pocitov. No ani jedno tvrdenie neobstojí a teraz ma ospravedlň. Poďme. Dobre, pán Tompkin, vďaka za zavolanie. Na tyči našli nález krvi totožný z DNA Lízy. Nika zavreli. Čo tá tyč robila v jeho garáži? Ted a Kristen sa ho snažia namočiť. Mami, však si nemyslíš, že vraždí? Ja neviem. Ako si môžeš byť taká istá, že to neurobil? Nepoznáš ho tak ako ja. Zlatko, stretla si ho pred 3 týždňami. Fakt si myslíš, že ti nechcem veriť? Ale ty neberieš do úvahy fakty, ktoré odhalila policia. Ja viem, čo som videla, mama. Nedovolím, aby Nick trpel za činy iných. Poď so mnou, prosím, na políciu. Aby si to počula od Nika. Bol som nahnevaný na pani Millerovú, ale potom som si uvedomil, že mala pravdu a zatvoril som dielňu. A už som sa viac nehneval. No a čo tvoje alibi? Večer som bol doma a pozeral som film. Je to pravda, pani Jelenová. Takto som si naše stretnutie nepredstavoval. Viem, nie je to ružové, ale prisahám. Nezabil som ju. Vieš, Nick, Jody ma sem priviedla, lebo ma vraj presvedčíš o svojej nevine. Ale to sa nestalo. Mami, prosím. Nick, ak nevieš dokázať svoju nevinu mne, tak ako ju dokážeš na súde? Možno nie. Možno strávim najbližších 50 rokov vo väzení. Nie. Možno niečo mi uniká. Ako sa jej môžete... To je jedno. Čo? Povedz. Ste jej matka. Kam smeruješ? Jody je šikovná. Odvážna. Nádherná. A to všetko získala od vás. Tak sa snažím porozumieť tomu, ako sa jej môžete pozrieť do očí. Vidieť tam samú seba a aj tak jej neveriť. No, na minútku pripúsťme, že máš pravdu. Stále ale nemáme dôkaz, že to spravili Ted s Kristen. Viem, prechádzam si to v hlave a snažím sa niečo vymyslieť. Detektív Franklin nám nepomáha, takže musíme niečo skúsiť. Napríklad? A čo toto? Budem sledovať Kristen a ty pôjdeš za Tedom. Nie. Áno, mami, dám ti fotoaparát. Som si istá, že spravia chybu. Jody, to nie. Spôsobí to len ďalšie problémy. Som si istá, že Nikov otec najme dobrých právnikov a ak budú potrebovať od teba výpoveď, tak im ju dáš.
Ale musíš mi slúbiť, že už nepôjdeš sledovať nikoho. Nemôžeš mi vravieť, čo mám robiť. Ale áno, môžem. Máš domáce väzenie, kým to neutíš. Domáce väzenie? To si ešte neurobila. Robím to teraz. Ahoj. Nie si hladná? Spravím niečo jesť. Nie, nechcem. Dokončím úpravy týchto fotiek. Ale cítim sa unavená, tak si pôjdem hneď ľahnúť. Dobre. Mami? Áno? Ospravedlňujem sa ti za tie slova. To je v poriadku, mali sme rušné týždne. Chceš mať dvere zatvorené? Prosím. Dobre. Ahoj. Zdravím. My sa ešte nepoznáme, ja som... Ja viem, kto si. Tak potom iste viete, prečo som prišla. Môžem ísť ďalej? Prepáč, ale dosť sa ponáhľam. Viete, Nick Tompkins zrejme strávi zvyšok života vo väzení za niečo, čo nespravil. My sa... máme radi a... on bol zatknutý ešte skôr, než ma mohol pozvať na rande. Takže pán Wilcox, ak je tu niečo, s čím by ste mohli Nickovi pomôcť, prosím, urobte to. Pekne vás prosím. Jody, ten chlapec zabil moju priateľku. Prepáč, musím ísť, mám stretnutie. Prepáčte, moja šošovka vypadla mi. Mohla by som ísť na chvíľku použiť vašu kúpeľňu? Prosím. Isté, je vpravo. Ďakujem vám za láskavosť. Rado sa stalo. Doniesla som ti niečo pod zub. Jody? Jody? Jody!
Ahoj, láska. Ahoj. Bankový účet je otvorený. Fajn, lebo ti niečo ukážem. Prekvapenie. Mhm. 50 tisíc. Odkiaľ sú? To mi nechala na školu. Peniažky začínajú pritekať. Výborné. Všetko podľa plánov. Je to neskutočné. Opustíme to tu a kúpime si dom na pláži. A všetko, čo sme si želali. Úplne. Mám pre teba ešte niečo. Naozaj? Užívaj si to. Miláčik. Čím som si ťa zaslúžil? Je to ako sen. Kam si šla? Teraz sa naozaj bojím. Zavolaj mi. Nastup. Šoféruješ. Daj mi telefón. Daj mi ten telefón! Choď. Choď. Ahoj, tu je Jody. Nechajte mi správu. Jody, daj o sebe vedieť, že si v poriadku. Stojím pri dverách u Kristen. Prečo do čerta šoféruješ Tedové auto? Najskôr Nick a teraz títo dvaja. Čo robí muž v lese s niekým, ako je ona? Tieto fotky nič nedokazujú. Čo ak sa mýliš? Čo ak zabili Lízu, Ted a Kristen? Nechoď tak rýchlo. Zistia, že si zabila Teda. Čo vravíte, detektív? Či som počula u Teda streľbu? Nie, nepočula. Samovražda, o Bože, taká tragédia. Viem, že miloval svoju ženu. Bol rozrušený, keď ho opustila. Choď rovno. Moja dcéra bola práve unesená. Pani, keď zastavíte...
dozvia, tak nám ihneď zavolajte a my okamžite pošleme za vami hliadku. To môže byť neskoro. Prídeme tam čo najskôr. Tu odboč. A teraz poď na tú starú cestu. Vystup. Taďato, choď. Hoď foťák na zem. Rozbij ho. Každému som povedala, že ste tu boli s Tedom. Buď ticho a rob, čo vravím. Chceš ma pochovať? Ticho! Žiadny signál. Gratulujem vám. Ďakujem.
Veľa ľudí sa ma pýtalo, prečo sme sa presťahovali do tejto štvrte. Pred 3 mesiacmi, keď som bola sama doma, vlámal sa k nám muž. Ublížil mi. No najviac moje mame, ktorá to celé videla, nemohla urobiť nič, aby ho zastavila. Preto sme sa rozhodli opustiť mesto. Zbalili sme si kufre a sme tu. A to je dôvod, prečo sme sem prišli. Fajn, že to viem. Bála som sa. Ale už sa nemusíš. Vieš, čo si myslím? Čo? Že pravý dôvod, prečo som sem prišla, je, že... potrebujem dobrého mechanika. Moje auto má divný zvuk. Pomôžeš mi? Thank you.